V spolupráci mesta Komárno a okresného úradu sa konalo ďalšie mestské a okresné kolo súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany. Do súťaže sa prihlásilo 17 štvorčlenných družstiev zo základných škôl nášho mesta a okresu. Cieľom tejto súťaže je overovanie teoretických vedomostí a praktických zručností z učiva ochrana života a zdravia. Po štarte súťažiaci na jednotlivých stanovišťach postupne plnili nasledujúce disciplíny. Testy z rôznych oblastí civilnej ochrany, na ďalšom stanovišti praktické použitie ochrannej masky a improvizovaných prostriedkov individuálnej ochrany, zloženie evakuačného batožínu a rozpoznávanie varovných signálov CO. Ďalej to boli stanovištia hasenia malých požiarov, pohyb a pobyt v prírode, streľba zo vzduchovky a v zdravotnej príprave bolo treba ošetrovať rôzne druhy zranení a volanie na tiesňovú linku 112. Naše zábery zachytávajú momentky z týchto pretekov. Pri slávnostnom vyhlasovaní výsledkov každé zúčastnené družstvo obdržalo diplómy a vecné ceny. V mestskom kole na prvých troch miestach skončili ZŠ Ötvöša, ZŠ Pohraničná a ZŠ Ulica Práce. V okresnom kole zvíťazilo družstvo zo ZŠ Ötvöša, druhé miesto obsadilo ZŠ Svätý Peter a tretie ZŠ Pohraničná. Tieto tri družstva dosiahli taký výsledný počet bodov, ktorý ich oprávňuje reprezentovať náš okres v celoštátnom finále. Družstvo ZŠ Ötvöša túto súťaž vyhralo už tretíkrát po sebe a tak získalo putovný pohár natrvalo.